Chceli ste si vždy kúpiť MMA organizáciu? Teraz je tu tá možnosť, teda ak máte vo svojom vrecku nazvíš pár sto miliónov. Áno, je to tak, druhá najväčšia MMA organizácia Bellator by mala byť na predaj a vraj sa spomínajú už aj naozaj potenciálni seriózni záujemcovia a rovnako tento týždeň vyšla informácia, že iná z tých veľkých svetových organizácií PFL už je veľmi blízko k tomu, aby sfinalizovala kúpu Bellatoru. To ale Aspoň momentálne nie je úplne pravda. V tomto videu sa pozrieme, ako to momentálne vyzerá s Belatorom, s jeho potenciálnou budúcnosťou, najskôr teda nejaké pozadie, príbeh tejto organizácie a potom aj čo je pravdy na tom, že Belator môže kúpiť PFL alebo iná organizácia. Poďme sa na to spoločne pozrieť. Belator vznikol v roku 2008 a založil ho Bjorn Rebny. To je muž, ktorý bol v tých prvých rokoch aj vo vedení tejto organizácie, no a ten jeho model, tá jeho vízia bola, že Belator bude takou turnajovou alebo pyramídovou organizáciou. Preto už aj krátko vlastne po vzniku tejto organizácie vlastne korunovali svojich prvých šampiónov, pretože tamto fungovalo vyslovene na tom princípe pyramídy turnaja, že sa budú bojovníci postupne stretávať medzi sebou a potom teda víťaz toho turnaja získa rovnako aj opasok a stane sa šampiónom. A vieme teda, že napríklad Attila Vég je bývalým šampiónom tejto organizácie práve potom, ako vyhral tú Grand Prix v poloťažkej váhe a veľa, ktoré už bolo viacero, naozaj veľmi kvalitných bojovníkov, talentovaných zápasníkov a keď sa aj pozrieme na zoznam šampiónov v jednotlivých váhových kategóriách za, za tie ostatné roky. Tak pozrime sa na históriu teda titulov v jednotlivých váhach. V tej, v tej ťažkej váhe. Volkov bol šampiónom ešte predtým, ako sa dostal do UFC. V súčasnosti teda Ryan Bader, to je zase veterán UFC. Vidíme tu poloťažkú váhu Attila Vek, to bol druhý šampión Bellatoru. Ďalej Emanuel Newton, jeho veľký rival. Phil Davis, Ryan Bader, Vadim Nemkov. To sú tí poslední šampióni, respektíve súčasný šampión v osobe Nemkova. Stredná váha. Hector Lombard v roku 2009 bol on šampiónom Bellatoru a bol tým šampiónom až do roku 2012, keď teda odišiel do UFC. Šlemenko Rovnako aj Carvalho, ten až do príchodu Musa ho ovládal túto divíziu. V súčasnosti jeden z najviac podceňovaných šampiónov a bojovníkov, z tých elitných bojovníkov, Johnny Eblen. Potom Ben Askren samozrejme je tiež bývalým šampiónom vo Veltrovej váhe, Douglas Lima, Rory McDonald tiež držal titul, v súčasnosti je šampiónom Amosov. Eddie Alvarez to je bývalý šampión spoločne s Michaelom Chandlerom v ľahkej váhe, Will Brooks to je... Nechcem povedať, že jedno z najväčších sklamaní, ktoré sme kedy videli v UFC, ale vzhľadom na ten hype, ktorý mal ako bývalý šampión Bellatoru, a no, v UFC mu to absolútne nevyšlo skore 1-3. Uh, bratia pitbullovci, alebo skôr frajrovci, teda Patricio aj Patriky Pitbull. Usman Nurmagomedov, ten je teraz šampiónom tej ľahkej váhy, o ktorej sme hovorili v tých posledných sekundách. Perová divízia, AJ McKee, jedna z tých veľkých súčasných hviezd. Bantam, Kyoji Horiguchi je bývaným šampiónom v súčasnosti, teda je tam Peči Mix a rovnako aj Sergio Pettis tých ženských váhach asi takou najväčšou hviezdou je Chris Cyborg, predtým teda Julia Watt, ktorá už v súčasnosti pôsobí v PFL a taktiež tam máme aj šampiónku Liz Karmuš, ktorá predtým pôsobila v UFC, ale celkovo, ak ste videli, tak ten zoznam len šampiónov bol a stále je veľmi zaujímavo vyzerajúci a ako som povedal, v Bellatore hneď chceli mať tých šampiónov, ten model, nebol, nebolo to klasicky ako v UFC, že organizujú turnaje a tak ďalej, tí bojovníci vstúpajú v rebríčkoch, Bellator nešiel touto cestou, oni tam mali skôr ten model turnajov pyramíd až potom zmenil sa tento princíp ich fungovania, potom ako vlastne Vajakom v roku 2012 získal väčšinový podiel v organizácii od Bjorna Rebnio, ktorý postupne týmto aj strácal vplyv v organizácii, ešte bol tam stále vo vedení, ale potom už v roku 2014 definitívne sa skončila jeho púť v Bellator a nahradil ho ako vedúci muž organizácie Scott Coker, ktorý tam funguje, ktorý tam pôsobí až do súčasnosti. Coker tam teda prešiel zo Strike Force, ktoré kúpilo UFC a tým, ako Strike Force zaniklo, tak samozrejme aj Coker tam prišiel o prácu a tak sa presunul do Bellatoru. Nového vlastníka alebo nových vlastníkov Bellatoru Vajakom už dnes poznáme pod iným názvom Paramount Global. To sú teda majiteľia organizácie, ktorá sa za tie roky dokázala dostať na pozíciu asi jasnej svetovej vojky. Vieme, že v posledných rokoch už robí celkom veľmi slušný vietor PFL, rovnako aj dá sa povedať Wanko, ale Bellator stále podľa mňa má pred nimi nejaký náskok a najmä v kvalite bojovníkov si myslím, že majú aj, aj širšiu zápasnícku základňu marketingovo. To je niečo, kde má Belator podľa mňa slabinu a podľa mňa dlhodobo stráca. Uvidíme, či sa to aj s týmto predajom postupne nezmení. Každopádne, Belator je na predaj vlastne už niekoľko rokov. To ani nie je nejaká super aktuálna novinka, nejaké breaking news o Bellatore a o tom, že minimálne nejaký čiastočný podiel Paramount chce predať, sa hovorí dlhodobo. Aj počas pandémie sa o tom, o tom hovorilo, dokonca Dazon mal byť ten najväčší záujemca ale to padlo, rovnako padla cez pandémiu aj tá, aj tá spolupráca s touto platformou. No a um, prečo je vlastne Bellator, um, alebo ten predaj Bellatoru momentálne takou aktualitou? Paramount, Global bol Firma, ktorá vlastní organizáciu, ktorá ju má vo svojom portfóliu, tam sa udiali viaceré zmeny aj v tom poslednom roku. Najmä v minulom roku ohlásili rebranding, aj teraz sa vlastne spájajú tú svoju streamovaciu službu so Showtimeom, takže deje sa tam viacero zmien a vyzerá to, že Bellator to je jedna z tých uh, ich spoločností, ktorú majú u seba, ktorej by sa zrejme, nechcem sa povedať, že chceli zbaviť, ale možno sú ochotní ju buď úplne uvoľniť, alebo minimálne predať nejaký podiel v tejto firme. Opäť sa začalo serióznejšie o tom hovoriť najmä na začiatku tohto roka, keď o tom informoval aj Ariel Helvány, že naozaj je na tom niečo pravdy. A opäť taký boom okolo tejto témy nastal tento týždeň, pretože v jednom podcaste vyšla správa, že PFL, jedna z tých veľkých svetových organizácií, veľký svetový hráč, je vraj veľmi blízko k tomu, aby kúpil Bellator a pohotil ho pod seba. No ale aj keď to možno pôsobí na prvý pohľad ako bombastická správa, veď logicky, nie je to úplne tak. Opäť by som sa oprel o najmä teda správy Ariela Helvanyho, ktorý o tom hovoril práve v stredu vo svojej show, že je pravda, že PFL a Bellator respektíve Paramount sa rozprávali o kúpe Bellatoru, že prebehli tam nejaké konverzácie, ale najmä teda minulý rok to bolo serióznejšie ako teraz. Že PFL stále sú tam nejaké rozhovory a tak ďalej, PFL stále je v tom mixe, ale sú tam dvaja iní záujemcovia momentálne, ktorí sú bližšie k tomu, aby kúpili Bellator, ale opäť nie je to niečo, čo by sme sa bavili o tom, že už je to naozaj na dosah, tá dohoda, sú tam dvaja seriózni záujemcovia, ale stále tam veľmi veľa tých vecí treba doriešiť a nie je to tak, že zajtra by mala výsprava, že Belator bol predaný. Ešte to chvíľku môže trvať. A kto majú byť tí záujemcovia o kúpu? No hneď poviem takú perličku, ktorá už ale neplatí, ale ešte pár týždňov späť platila. UFC, respektíve Endeavor, tá vlastnícka firma, vlastnícka skupina UFC patrila medzi záujemcov o kúp Bellatoru. Ale potom, ako kúpili WWE, tak ten ich záujem by mali ísť teda do pozadia a aspoň zatiaľ to tak vyzerá. No ale mohli sme sa teda dočkať toho, že UFC by po Pride, po Strikeforce, po WC a ešte neviem, že čo som z toho vynechal, mohlo kúpiť ďalšiu z ich konkurenčných organizácií. No ale okrem teda Endeavoru, tam sú napríklad Liberty Media, ktorá vlastní F1 a vraj patrí do toho mixu potenciálnych kupcov Bellatoru. To by mohlo byť veľmi zaujímavé, pretože vieme, že Liberty Media veľmi dobre Pracuje práve s tou marketingovou stránkou, možno sa dočkáme novej série na Netflixe z pozadia Bellatoru. Ako tu máme Drive to Survive, môžeme mať Fight to Survive, uvidíme. Ak by, ak by sa to potvrdilo, že Liberty Media kúpi Bellator, inak tá cena aj podľa portálu Wrestling Observer, ktorý inak prišiel aj s týmito informáciami o tom, kto sú tí zaujemcovia, tak má byť niekde na úrovni niekoľko stoviek miliónov dolárov. Nevieme, aká presne by mohla byť tá suma, ale samozrejme pri predaji by sme sa ju dozvedeli. Ale ďalej je tam napríklad aj Amazon a ešte ďalšie streamovacie platformy, tí streamovací hráči, ktorí by chceli vziať Bellator pod seba. Inak teda tí záujemcovia o kúpu Bellatoru by mali byť tie isté firmy, doslova tie isté vraj, čo chceli kúpiť aj WWE, kde opäť vidieť, ako sú tieto dva svety prepojené. Mimochodom, medzi záujemcami o WWE sa vtedy spomínal aj saudsko arabský investičný fond a tiež teda vraj nejaký investičný fond, má patriť aj medzi tých serióznych záujemcov o kúpu Bellatoru. Takže to je jeden z tých veľkých príbehov, ktoré budeme sledovať v roku 2023 a kto vie, ešte nie je ani vylúčené, že PFL sa môže opäť vrátiť do tej hry. Vrátim sa k tým vyjadreniam Arila Helványho, že sú tam dvaja seriózni záujemcovia, pri ktorých to momentálne vyzerá najbližšie, ale opäť nič nie je ešte v tejto chvíli dohodnuté a rozhodne teda neplatí, že PFL kupuje Bellator. V tejto chvíli veci sa môžu zmeniť, ale tak by to momentálne malo byť a potvrdili to aj vlastne na portáli Bloody Elbow, takže ide to z viacerých zahraničných zdrojov. Každopádne aj to už len, že PFL naozaj prejavuje ten záujem za kulisy a že tam nejaké rozhovory už prebehli, nám čo si značí a ak by sa takto tie dve z tých top 5 organizácií spojili, bo na tom sa asi zhodneme, že Bellator a PFL patria momentálne do tej svetovej prvej peťky, No to by mohlo byť, to by bolo také malé zemetrasenie na svetovej scéne a určite asi nie, že hneď konkurencia UFC alebo čosi také, to je beh na veľmi dlhú trať, ale tá organizácia, ktorá by vznikla spojením týchto dvoch líg, alebo ktorá by sa posilnila, keďže asi by neprevádzkovali dve organizácie, ale postupne by ten talent, alebo teda tí zápasníci belatoru tá súpiska prešla pod PFL. To by bol teda veľký ťah, ktorý by určite zmenil rozloženie síl, ale najskôr si treba počkať, kto sa stane a či sa niekto stane teda novým majiteľom, alebo ako sa zmení tá vlastnícká štruktúra v rámci belatoru, lebo už sa o tom predaji hovorilo aj v minulosti, nedopadlo to, ale ja si myslím, že v tomto roku už, už tam k nejakej väčšej zmene príde, pretože nasvedčuje tomu viacero indícií tie rozhovory, ktoré majú byť pokročilé s niekoľkými možnými kupcami a Keďže sme videli tú kúpu WWE, kde teda niektoré z tých veľkých firiem vyšli na prázdno, tak tu majú šancu, ako sa dostať do toho sveta zmiešaných bojových umení do toho sveta MMA, ktorý sa stal za ostatné 10 ročie veľmi atraktívny. Čo to bude znamenať pre celkové rozloženie síl, o tom si samozrejme povieme viac, keď sa to naozaj stane a dovtedy budem určite aj tú situáciu ďalej monitorovať, napríklad v rámci noviniek v magazíne Týždeň v klietke, čiže keď tam bude niečo nové, niečo zaujímavé, určite si to tam povieme.